život mám, holdujem, len hrám. A ja som zas veľká, volajú ma Enika, upratovať viem, ba aj prácu triem. Ja som zasa prostredná, volajú ma Mariena, rada vyváram, mamke pomáham. My sme malé kozičky a radi sa máme, veselé sme sestričky, často si spievame. A viete, sestričky, čo budeme robiť? No predsa upratovať izbičku. Nie, neuhádla si. A ja viem, Evička. No čo, Marienka? No predsa upečieme palacinky. Nie. A teda čo? No predsa hrať sa, to je jasné, nie? Ale Evička, ty by si sa stále hrala a domček máme hore nohami. Treba ešte pozametať, prach poutierať, polievku dovariť a cesto vymiesiť. Ale ja som maličká a ja sa chcem hrať. Evička, nebuď nezbedná. A vy, keď ste boli malé ako ja, ste sa nechceli hrať však. Vy ste iba prahu tierali a cesto miesili však. No však. A vôbec, ja som najmenšia a preto budete tak robiť, ako ja chcem. Lebo kto je najmladší, ten je aj najobľúbenejší a najobľúbenejšiemu vychádzame najviac v ústrety. Ne, tak ty si teda pekný vtáčik, sestrička Evička. Čím ťa máme radšej, tým si všetečnejšia. Patrí sa to? Nie, veru nepatrí. Máte pravdu, sestričky. Pomôžem vám a potom sa budeme hrať? No vidíš, to je rozumná reč. Tu máš metričku a pozametaj pod oblokom, dobre? Výborne. Ja dovarím polievku, upečiem palacinky a keď príde mamička z práce, bude všetko hotové. Hoj sa do práce, hoj sa do práce. Sestričky, ide mamička. Mamička naša. Čurence moje, tu som. Ako ste sa mi mali. Dobre, mamička. Iba ty si nám chýbala. Šikovné ste, deti moje. Je tu vzorne upratané. Polievka rozváňa široko ďaleko. Aj palacinky sú už hotové. Aj sme sa hrali. A budeš papkať? Prestrieť na stôl? Teraz nie. Najedla som sa v robote. Ale vy si pekne spolu posadajte a papkajte. Ja si zatiaľ pôjdem na nákup. Ale pozor, nikomu neotvárajte. V posledných dňoch sa tu vraj potuluje vlk. Mohol by vás zožrať. A čo by som si ja bez vás počala? Neboj sa, mamička. Všetko pekne popapáme. Všetko nie, Prečo aj mamičke necháme? Ale ešte necháme, aj mamičke necháme. A potom umieme riad. A potom sa budeme hrať. Dobre, len nikomu neotvárajte. Tak, pekne sa držte. Budem sa ponáhľať. Zlatá brána otvorená, zlatým kľúčom podoprená. Kto do nej vojde, hlava mu Niekto klope. Ale to sa ti iba zdá. Ale hrajme sa ďalej. Zlatá brána otvorená, zlatým kľúčom podoprená. Kto do nej vojde? Naozaj, kto si klope? Buďme ticho, aby nás nepočuli. Kto to len môže byť? Otvorte len. Otvorte. To som ja. To je ale čudný hlas. Otvorte, detičky. Moje milé kozičky. To som ja. Nesiem vám dobroty. Aké dobroty? Čo za dobroty? No, predsa z obchodu. Tie najlepšie. To veď už len otvorte.
Toľko ich je, že ich udržať nevládzem. Ale veď dobroty nám šla kúpiť naša mamička Kozička. Ty nie si naša mamička, ona má predsa inakší hlas. Tenší. Aha, no hej, máš pravdu. Splietol som si domce. Tak sa podobajú ako vajce vajcu. Idem teda ďalej. Dovidenia. To je zvláštne. Ani mne sa to ako si nezdá. Hlas mal ako vlk. Ale nezráš. Poďme sa radšej hrať. Potvory rohaté, nedali sa nalapať. Tie majú, tuším, viac rozumu ako líška. A to je čo povedať. Horšie je, že mi v bruchu škrka. A lačný vlk, to je na nič. Nervózny som, pobabrem, čo sa dá. Aj síl mi ubúda. Ešte pár hodín ohľade a aj kozliatka ma premôžu. A o pár dní by som sa hádam aj sliepky naľakal. No, ale dosť bolo lamentácií. Treba sa rozumu chytiť. Čo podniknúť? S takýmto hlasom, ako mám, ma dnu nepustia. Mám ho akýsi zachrípnutý. To tuším z tých cigár. Bolo by ho način preonačiť. Dá ako hlások vybrúsiť, či čo. Ej, bysťu. Už to mám. Zájdem ja za kováčom. Ten mi už pomôže. V remesle sa vyzná, ba i v spevokole účinkoval. Je to jasné. Nik iný mi nepomôže. Dobrý deň, kováč. Mám to ja hostia. Tak čo, robota ide? Nož, nesťažujem si. No, veď si ty majster nad všetkých majstrov. A čože ty potrebuješ, keď ma tak chváliš? Akože? Veď komu česť, tomu česť. Čo ťa teda, vlčko, trápi? Hlas. Hlas? Veru tak. A čože tak zrazu? Umenia sa mi zažiadalo. Do súťaže by som rád, ale s takým hlasom nemôžem. Duša rozcítená, ale hrdlo neposlúcha. Hudba a spev, to je moje. Ty to musíš pochopiť. Sám si roky v spevokole vyspevoval a bol si najlepší. Zo všetkých najlepší. Prestaň s tými lichôtkami. Nejde mi to celkom do hlavy, že sa ty takto na staré kolená chceš dať na spev. Už rád by som, ale počuješ. Hlas mi chrypí, hrubne. A na spev treba inakší. Čistučký, tenučký, jasný, priebojný. To máš tak. Kto má hrdlo dlhšie, hlas má hrubší. Kto zas kratšie, tenšie spieva. Takto, hľa. La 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 la. To bol hrubší hlas. Tomu vravia v spevokole bas. Bás? To trochu ako ja. Trochu, hej. No, pozor dávaj. A takto ľa. Tomu zas tenor vravia. Tenor? Hej. Tenor, to znie hrdo. A ty, kováč, ty si čo? Tenor či bas? Baritón. A to je čo? Ani tenor, ani bas. Dačo medzi tým. Joj, však si ty učený človek. Pri tebe ľahko našinec múdrie. No toto, vraj, baritón, tenor a bas. No a ty čo by si najradšej? Teraz máš taký bas-baritón. Pribrúsiť ho na bas a či na baritón? Na bas a či na baritón, vravíš? Ale keď mne sa ten najtenší, ten tenor najviac páči. Och, mať tak gágore tenkú strunku. To musí byť úžasné.
Tak len si... Oj, nejde, Veru. Nejde. Och, tak tenúčko si môcť zaspievať. Resku i ťahavú. Na všetko je liek. Veď len poraď, múdra si ty hlava. Dá sa i tvoj hlas zmeniť. Uj, to je skvelé. Hlas máš hrubší a hrdlo dlhšie. Hej. Na čím by ho bolo skrátiť? A dlho by to trvalo? Ani nie. Ale to nie je všetko. Nie? Hlas máš zodratý. Treba ho ešte pribrúsiť. A nebude to štekliť? Ako by nie? Trochu musí. No veď hej, našinec musí dačo podstúpiť. Veď sa ti to vyplatí. To teda hej. To hej, a riadne. A kedy by si sa dal do práce? Robotu netreba odkladať. Skúsime to hneď. A bolieť to nebude? Veď sa neboj. Pálenky si chlípneš a to ťa omráči. Preberiem sa a hlas ani zvonček. Tak je. Tak, Vlčko, s robotou som hotový. Sprobuj, ako sa ti hovorí. Ako sa mi hovorí? Hej, Veď mám hlas čistý. oprobuj zaspievať. Dobre. Išla Marina do cintorína. Fíha, to už áno. A bude to ešte lepšie. O 2-3 dní ti hrdlo ešte tuchšie sadne a hlas bude jasnejší. Ďakujem ti, Kováč. Umná hlava. Čo som dlžen? Nič. Pre umenie všetko. Tak ti teda ďakujem. Len si ho uži. To veru, hej. Ďakujem. Zlatá brána otvorená, zlatým kľúčom podoprená. Kto do nej vojde? Kto to je? Otvorte, detičky kozičky, to som ja, mamička kozička, otvorte, mám plno nákupov. Je to ona? Jasné. Mamička, naša zlatá. Ja otvorím. Hlupanie! Hýbaj sem, ty dobre urastená. Teba si dám ako predjedlo. Tak, a potom ďalšie. Prvú som zhltol a druhú tiež. Ale bola tu aj tretia, taká maličká. Čo tam po nej? Aj tak ma ako si triemoty obchádzajú. Tuším si schrupnem. Čistotu majú, periny sú prezlečené, tak mi vlastne nič nechýba. Hej, ale ma kladie na pelech. Spánok pomôže. Vedi, oddychnúť si treba. Ja. Jaj. Deťurence moje. Čo sa stane? Joj, veď to vlk chrápe. Veru a Emička a Mariena sú v ňom. Ako sa to stalo? Hrali sme sa, vlčisko sa zrazu zjavilo a my sme si mysleli, že si to ty. Nepláč. Nepláč, pomôžeme si. Zabehnem po Kováča. Má dobrý nôž, tým mu brucho rozpárame.
sa stalo? Ratujte, vlk mi dcery zožral. Vlk? Nedávno tu bol, aby som mu hlas napravil, že chce ísť spievať na súťaž. A on kozičky, detičky hlce. Vravíte, že chcel naprávať hlas. Kvôli tomu, aby ma vedel napodobniť a moje deťúrence prekabátiť. Aby ho dnu pustili. A ja hlupák som mu uveril. Nič to, chybu napravím. Poďme, tuto hľa. Týmto nožom mu teraz brucho ponaprávam. Ale tak, že ho navždy prejde chuť od spevu i od kozičiek. Mamička? Žijem! Deti moje milované! Tuto Kováčovi treba zaďakovať. To si veru nezaslúžim, keď si pomyslím, že i mojím pričinením mohli zahynúť. Nemôžete tak vravieť. Deti ste mi zachránili a to je hlavné. Pravdu máte. A aby sa to už nikdy nezopakovalo, zhotujem vám závoru, ale riadnu. A kožu z toho podliaka, vlčiska si vyvesím v dielni na výstrahu, aby som ani ja už nikdy zlobe neuveril. Dobre sa tu majte. Zostávajte. A vy, sestričky, kozičky, mamku poslúchajte.